Dobrý večer, Skúrky TV. Moje meno je Tomáš Kúre Uličný a vítajte pri dnešných správach. Znova máme pre vás pár zaujímavých tém z uplynulých týždňov. Sme radi, že ste si nás opäť naladili. Vítajte. Samuel Adler, známy spôsobenia v oblasti gamingu, sa vyjadril, čo si myslí o imigrantovi vo vlaku. Vyjadri sa. No, ja si myslím, že... Výkonu nešného imigranta. Tento nemá čo robiť, lebo je to fakt chlapec. Ale... No, tu nedávno... Nevolá nikomu. Ale on volá. On sa tvári. A máme obavy, že sa tu odpáše. Myslím si, že k tomu nie je viac čo dodať. Denis Merva šokoval na hodine anglického jazyka. Uprostred hodiny si vybral hrušku a začal s ňou praktizovať nechutné veci. Upozorňujeme, že nasledujúci obsah nie je vhodný pre maloletých divákov. Obchodná akadémia organizovala účelové cvičenie pre žiakov druhého ročníka. Ako bolo a kde bolo, nám už prezradí Kure. Áno, takže hlasíme sa z Ganovec, kde žiaci druhého ročníka obchodnej akadémie Poprad absolvujú momentálne branné cvičenia, ako si môžete všimnúť za mnou, sú tu nejakí ľudia, hej. Áno, vidíme tu Denis Pašteta Merva a situácia je zlá. Pretože všetci sa nabobušili, lebo v škole nekúria, ale vonku je celkom príjemne, asi tak 15 stupňov, z čoho vyplýva, že to je teplo a teraz všetci sú spotení. Pre Kúrky TV, Tomáš Kúre Uličný. Aké bude počasie v najbližších dňoch, to nám už čoskoro prezradí Piker Weather s jeho famóznou predpoveďou. Piker? Piker Weather? Aké hlasíš počasie na zajtra? Vyzerá to na dáž, ale začne chlapec plakať. Ďakujeme, Piker, za predpoveď. Ďakujeme, že ste s nami. Ani dnes nechýba frajer na záver.